No tak oproti tomu, čo sme mali predtým a na čom sme opekali, tak... Ale hovorím, pozeral som do piči z okna, iba tak tlelo, vieš. A teraz... To by chcelo takú pesničku, keby si pustil do podmazu na ten oheň. Zabi. Pomalšie, chalani, pomalšie. Nechajte to aj prehorieť. Kde máme taký skurvený Opekaj rýchlo radšej. Kde je ražeň? Či ste už zjebali spálne, kde je ražne? Ja ešte to tam všetko... Ražne to už raj. Ale neozaj, čo ste kokoti, kde sú tie ražne? No už pri cigáňoch vo Svenčine. No tam ešte toho. Povedz, aký predmet ide. Ešte je pišťalka žulavá, ty kokot. Veď som ti dal nevzne nespieval. Nie! Veď to je test cigarí. Ale to nie je len takto tam najebať. A čo vysypať? Ale to z čoho? Nebudem to tam sypať, kámo. To sa ešte nepofajčí? Tak to tam vyjeb. Inhalujte sladky. Vieš, ak sa prijatrávi na lodaj do piči. Počkaj, keď tam začneme ganžu lopatovať. To je hodne nechci. Ideme sa skúpnuť? My už sme boli. Daj tam aj tie brikety moje. Na kikšoch sme piekli polovicu času. Alebo vlastne nepôjdem. Brikety. Predmet každý. Že alebo ale nepôjde, sa si riadne zadrbal. Pomáha, to tam hľadá, čo ich chcú prehorí a to stanú také somariny. To je kvantové číslo. Daj mi polovicu a... Tiež mi podiel sa Adam, vidíš koko. Tam daj do piča. Ja, počkaj, tu je matematika. Vyjeb to do piča. Prečítaj látku. Kurva, to je moja. Koho? Bo tu som kokos, že to je moje písmo. Zober si. Čo si jebe? Je moja. To je moja matika. Ale veľa bože, som kokos. To si nechávam chlapci, som ich. Vieš to? Fakt, to je moje písmo. Daj to do ohňa, nezmetkuj. Adam, na Dík, zoberiem si čipsu. Nie, to som na zajtra mám. Analytická geometria v priestore má pravdu, jebať, trhaj. To je čo? Môžeme byť filozofiou a prírodnými vedami. Jebeš! Sila na sobě, že si tam temne. To je krabica, ono.